Ja aj čavo žijeme na pumpách. V najnovšej časti nášho formátu Otvor som dole, náš Šajmo navštívil jedného z najznámejších slovenských reperov Ega. A musíš prepchať ruku. Pozor si dávaj, počúvaj, musíš to držať volant, ako keby si držala vtáka. Okrem toho, že nám pripravil chutnú praženicu, nechal nás nahliadnúť aj do svojho štúdia, kde vznikajú jeho najznámejšie tracky. Chcem počuť fanfári a nechcem tvoje prachy, nechcem ťa do reklamy, nechcem na tebe zarobiť, chcem sa len kamarádiť. Čo nám ešte prezradil a kam všade sme sa s kamerou dostali? To sa dozvieš už teraz na webe a zajtra na našom YouTube kanáli. Plus.